Nie každý vie namaľovať rovnú čiaru. Z rôznych dôvodov. No kto vie, s akým problémom bojovali tí, ktorí ich maľovali na jednej z ciest v okrese Bánovce nad Bebravou. Možno so silným bočným vetrom. Po vyše roku od rekonštrukcie cesty sme sa dočkali aj nových čiar. Len neviem, či ja som taký opitý, alebo opití boli tí, čo ich malovali. Lebo ako si sa mi krúti hlava. V momente, ako sme sa o veselé čiary začali zaujímať, nabehli chlapíci, vygumovali staré a namaľovali nové. Konečne rovné. A nie len my, ale aj autor tohto videa, náš divák, pán Martin Jursa z obce Pečeňany sa pýta, to sa naozaj nedalo hneď na prvýkrát? Pán Martin od nás za toto video dostáva exkluzívne darčeky s logom našej relácie na pamiatku. A ak aj vy viete o niečom, čo by ste chceli ukázať celému Slovensku, naša e-mailová schránka občanvakcí@rtvs.sk čaká na ďalšie vaše videá. Aký je rozdiel medzi autom a hriankovačom? Pokazený hriankovač v záruke vám opravia. Znova aj znova. A keď to nejde, tak vám dajú nový alebo vrátia peniaze. Auto ale nie je hriankovač. Ani lacná záležitosť. Len tak si nekúpite nové, keď sa vám začne kaziť. Zostávate vystavení na milosť a nemilosť predajcu. Tak ako aj Mikulíkovci z reportáže Dominiky Velickej. Pani Eva s manželom Miroslavom z Liptovského Mikuláša si pred 2 rokmi kúpili nové auto značky Dacia Sandero. Tento model vozidla volili najmä preto, lebo vedeli, že vďaka nízkej spotrebe ho manžel bude využívať na cestovanie do práce a späť. Do práce jazdím každý deň 16 až 18 kilometrov. Vlastne buď idem po ceste číslo 18, vtedy idem takých 16 kilometrov, keď idem na diaľnicu, prejdem 18 kilometrov. Po roku pravidelného používania vozidla mal pán Miroslav počas jazdy prvý vážny problém. Išiel som do práce, auto nevykazovalo žiadnu chybu, bolo zhruba -13. V Liptovskom Hrádku, nejakých 200 metrov od môjho zamestnania, mi naskočila červená kontrolka stopka. Auto začalo strácať otáčky a som došiel do firmy len na nejakej dvojke a auto mi išlo 30 km rýchlosťou. Auto som odstavil, zavolal som na asistenčnú službu, poriešili sme vlastne, aká je vec, poriešil som oťahovku a auto odviezli do servisu. Ešte v ten deň im bola v servise porucha automobilu odstránená. Povedali, že je tam nejaká chyba, ktorú riešili aj s firmou Dacia, a že vec je poriešená a že vlastne by sa to nemalo opakovať. Dali nejaké informácie aj ohľadom toho, že vlastne ako sa jazdí na aute, že sa málo jazdí na aute, že sa jazdí malou rýchlosťou. Po vrátení auta do rúk majiteľa bežalo vozidlo ako hodinky. No prešlo 46 dní od opravy, kedy teploty na Liptove klesli na viac ako -10 stupňov Celzia a vozidlo počas jazdy zasa začalo strácať výkon a rozsvietila sa kontrolka motora. Vtedy nám povedali, že aby sme auto aspoň raz za čas troška prešvihli, tak sme kúpili aj tú diaľničnú známku a začal som chodiť do práce aj z práce nejaký čas po diaľnici. Čiže auto som dal na tú 130 km rýchlosť. Začiatkom tohto roka sa porucha zopakovala po 3. krát. Prišli prvé mrazy, bolo -15 a auto mi spravilo presne to isté, čo som v podstate už rátal, že to auto asi spraví túto istú chybu. Keď sa chyba opakovala po 3. krát, pani Eva podala reklamáciu. Po tej 3. poruche som sa rozhodla, že napíšem reklamáciu na firmu, z ktorej sme auto kupovali a takisto, že tú reklamáciu zašlem do Renaultu do Bratislavy. Obidvaja mi vlastne odpovedali v zákonnej lehote s tým, že ma veľmi zarazila odpoveď z Bratislavy, z ktorej mi prišiel e-mail, pretože ich odpoveď bola len e-mailová, kde mi napísali, citujem, žiaľ, výskyt vašich porúch nevieme ovplyvniť, nakoľko, ako vám už bolo spomínané, vykonáva vaše vozidlo vzdialenosti, pri ktorých sa nezahreje na prevádzkovú teplotu, čím vzniká nadbytočný kondenzát vody spôsobujúci pri mrazoch tieto situácie.
Bolo to veľmi pre mňa zarážajúce. S technickým oddelením sme analyzovali daný prípad. V určitých jazdných režimoch v chladnejšom prostredí a pri používaní menej kvalitného paliva môže dôjsť k falošnej detekcii v systéme vozidla a k zablokovaniu časticového filtra. Následne sa obmedzí výkon motora vozidla a vozidlo prejde do núdzového režimu. Keby čítali moju reklamáciu, z ktorej je jasné, že auto používa manžel a chodí to auto v kuse vždy minimálne na tých 18 kilometrov. Takže auto sa vždycky zahrialo. Reklamácia z firmy, z ktorej sme auto kupovali, nám vlastne prišla v lehote pár dní, takisto. 25. januára 2024 nám odpovedali s tým, že nemáme nárok na vrátenie peňazí ani na vrátenie tovaru, pretože nebola tam 3-krát tá istá chyba, ako spomínam. Ale vlastne už z ich vyjadrenia, kde písali vlastne tie poruchy, je jasné, že všetko je chyba vstrekovania. Podľa nezávislého právnika môže majiteľ vozidla za určitých podmienok odstúpiť od zmluvy. V zásade platí, že ako náhle sa objaví nejaká vada, tretíkrát, to znamená, máte 2 opravy a tretíkrát sa objaví tá istá vada, tak v tom prípade vzniká právo na odstúpenie od zmluvy. Keď sa odstúpi od zmluvy, je možné žiadať vrátenie celej sumy, samozrejme vráti sa autor a má právo požadovať vrátenie celej sumy. Ale takisto, keby chcela, môže žiadať aj výmenu auta za nové auto. Aj to je možné. Pravdepodobne v tomto prípade ide o nejakú výrobnú vadu a mohol by takýmto spôsobom potom aj ten predávajúci vyhovieť tejto žiadosti. Potom sú situácie, keď sa opakujú vady, ale sú iné. Tam zase platí, že musia byť minimálne 3-krát sa musí objaviť nejaká vada na to, aby bolo možné odstúpiť od zmluvy. A toto právo vyplýva priamo z občianskeho zákonníka. Ja som v podstate v reklamáciách uvádzala 2 možnosti. Požadovala by som buď vrátenie peňazí, alebo výmenu za nové auto. Výrobca automobilov značky Dacia, ktorým je Renault, kaziace sa vozidlo však odmieta vymeniť. Z nášho pohľadu nejde o vadu vozidla. Vozidlo je funkčné a nie je dôvod k vráteniu vozidla. Ja sa pýtam, že ak sa auto pokazí 3-krát v priebehu 14 mesiacov, proste nie je to hriankovač. Za chvíľku skončí záruka auta a keďže teraz sú plusové teploty, je možné, že tento rok vlastne nebudú mínusové teploty, pretože auto funguje výborne len počas letných mesiacoch a vtedy, keď neklesla teplota pod minus 10. Ak teraz neklesne teplota pod minus 10, tak auto stráca záruku v októbri, koncom októbra 2024 tohto roku. A v podstate bude na nás, aby sme vlastne všetky tie opravy platili. Podľa právnika majú manželia Mikulíkovi veľkú šancu uspieť, ak sa rozhodnú tento problém riešiť súdnou cestou. Väčšina ľudí chce odstúpiť od zmluvy, predávajúci to neakceptujú častokrát a niekedy to končí aj na súde, že sa domáhajú tých svojich práv súdnou cestou a potom súd posudzuje, že či to tam to právo vzniklo alebo nie. Obyčajne pri tých spotrebiteľoch tí spotrebitelia majú navrch, to znamená, že vyhrávajú tie súdne spory. Takýto problém sa okrem súdnej cesty dá riešiť aj mediáciou. Niekedy treba hľadať aj alternatívne riešenia. My vieme, že Slováci nie sú veľmi nadšení na mediáciu a riešenie týmto spôsobom. Napriek tomu poukazujeme, že takáto alternatíva tu je možné ju využiť a dočkať sa toho riešenia a reklamácie tak, aby to netrvalo veľmi dlho a nemuseli chodiť na súdy. Manželia Mikulíkovi majú na teraz 2 možnosti. Celý problém riešiť buď súdnou cestou, čo môže trvať aj niekoľko rokov, alebo využiť mimosúdne riešenie mediáciu. Prvým krokom je osloviť mediátora, ktorého si nájdu v zozname na stránke Ministerstva spravodlivosti. Ten sa pokúsi sprostredkovať obojstranne výhodnú dohodu za niekoľko týždňov alebo mesiacov. Ak je tu silný trh, tak si predajcovia, ale aj importéri či výrobcovia aut nedajú poškodiť svoje dobré meno a snažia sa to riešiť tým spôsobom, že sa snažia dohodnúť a nájsť to kompromisné riešenie a umožniť odstrániť tú vadu bez toho, aby sme my, spotrebiteľa, posielali na súd a čakali niekoľko mesiacov so zdĺhavým riešením, s nákladmi na právnika a tak ďalej.